obrazovku prinášajú štedrosť múz a priaznivosť počasia. Dobrý deň, prajem. Prosím vás pekne, poznáte pedál? Pedál? Nepoznám. Jaký pedál? Pedál? Áno. Od kola. Pedál? Tu je. Ja nevím, a to zase nebude, jaká televízia ste, nebo co? Slovenská. Slovenská televízia? Slovenská môže byť. No, že to je jedna televízia, keď nevím, co to je pedál, lebo co to je nejaký časopis, nebo co to je včel. Lebo však včel sa všelico menuje ináč nazýva, no. No povedzte mi, čo to teda je, keď nevím. Keď poviem pedál, čo vás napadne? To vôbec som nepočul zo slovo. No, brzdový pedál na motorke, no, čo rýchlostný pedál, čo sa rýchlosti hážu, na bicykli, čo sa ťahá. Brzdový, plynový, spojkový a s takým, čo sa pridáva. No z auta je plynový, spojkový a brzdový a ten by mal byť dobrý. Žiadna brzda, žiadna spojka, žiaden plyn. Jednoducho pedál. Spomeniete si? No, už to začína. Čím ďalej, tým horšie. Nedisciplinovaní jazdia ako chcú, neosvetlení. Také drobnosti. Zavadzajú stále. Nie sú cesty pre nich, tak zavadzajú. Pedál, magazín pre priateľov bicykla, sa na televíznej obrazovke poprvýkrát objavil ešte v časoch, keď cyklisti možno na cestách zavadzali. Odvtedy prešli veky a všeličo je inak. Cyklisti sú všeobecne obľúbení a je ich stále viac a viac. Možno je to tak aj zásluhou nášho magazínu. Počas 2 ročníkov sa k vám z obrazovky prihováralo viacero moderátorských tvári. Na cestách sa stretneme možno ešte dnes na televíznej obrazovke o mesiac. Vítam vás pri júnovom vydaní Pedála. Vítam vás pri júlovom vydaní Pedála. Na prázdninových cestách sa stretneme možno ešte dnes. Spomienky na prázdniny hrejú aj počas dlhých zimných večerov. Už o niekoľko dní vypuknú prázdniny. Už dávno sa u nás nebicykluje len cez prázdniny. Cyklistická sezóna sa pre väčšinu jazdcov začína skoro na jar a končí sa až po odpadnutí posledného listu zo stromu. A tak aj Pedál. Magazín pre priateľov bicykla sa na obrazovke objavuje v mesiacoch hlavnej cyklistickej sezóny. Od jary do jesene. Pravda, ani sneh nie je pre niektorých nadšencov prekážkou. Bicyklujú sa celoročne. Najviac bajkrov, hobíkov a cykloturistov však na cestách a chodníkoch stretnete v teplých jarných a letných dňoch. Je to fajn, že je cyklistov každým rokom stále viac a viac. Čoraz častejšie sa stretávame na cestách, cyklistických trasách či chodníkoch. Po ročnej prestávke sa však opäť budeme stretávať aj na televíznej obrazovke. Vítam vás pri sledovaní Pedála, magazínu pre priateľov bicykla.
Kdeže lánske snehy sú? Hádam aj tí najopatrnejší a najchulostivejší cyklisti už majú teraz, koncom apríla, nejaký ten kilometr za sebou. Predposledná sezóna v tomto storočí práve prepukla. Vy sa odkedy bicyklujete tohto roku? Od minulého týždňa. Od Veľkej noci. Keď slniečko vyskočí, tak vždycky. Každý deň od 8. Pokiaľ sa dá aj celý rok, furt. Na Záhorí, kedy sa začína cyklistická sezóna? No ja si myslím, že 1. májom. 20. januára. Prečo? Lebo vtedy už sa topí sneh. Na jar. Na jar je to veľmi nebezpečné. Viac ako celý rok. Príroda kvetí, vtáčiky čvirikajú, a hlavne kríky rastú do cesty a vystrkujú chápadla tu aj na môjho kolegu na tvár a treba sa vyhýbať. Cítime sa ohrození. Cítime sa ohrození, áno. Beriem to ako spiknutie prírody. Teraz začínajú vyťahovať konečne bicykle a začínajú jazdiť. A je to príjemnejšie, keď človek stretne vlastne v tom lese aj niekoho, ktorého nevidel v podstate 2-3 mesiace zimné. Takže je to také, je to príjemnejšie. Áno, poteší to na trati určite, tam tí ľudia začínajú už aj postupne zavádzať. Hej. Ale je to dobré. Je to dobré, lebo tedy sa aj ten cyklista musí uvedomiť, že nie sme sami v tom lese. Sú tam aj tie vtáčiky teraz. Ten slovenský národ je odchovaný vlastne na kopcoch a tí ľudia sa veľmi radi vracajú do kopcov a ten horský bicykel im vlastne ponúka jednu z možností. Jednu z možností, ktoré môžu využiť. Je to príjemné, je to dosť rýchle prepravovanie vlastne. Človek môže za jeden deň alebo za jeden výlet obsiahnuť dosť veľký kus krajiny. Hlavne to je zábavné. Hlavne je to zábavné. Pokiaľ človek to berie zábavne, hej, pokiaľ nemá cieľ, že musí dneska 60 až 100 km v lese, tak je to veľmi zábavné a je to veľmi príjemné. Koncom apríla, keď sa sneh konečne roztopí aj vo vyšších polohách našich hôr, husté lesy i slnkom zaliaté stráne sa zaplnia bajkermi. Každoročne sa opakuje rovnaký rituál vítania jary, ktorý je však zároveň za každým iný. Hoci je prvé bicyklovanie v prírode po dlhej zime často namáhavé, a neraz po páde i bolestivé, vždy je radostné. Všetko sa zelená a vtáčiky čvirikajú. Cyklistika nie je výsadou mladosti a predpokladom adrenalinového zážitku nemusí byť len jazda v náročnom horskom teréne. Fanúšikov tejto ušľachtilej pohybovej aktivity každého veku nájdete na rovine, v lese, na horách a dokonca aj za horami. Napríklad v Malackách na Záhorí. Ako sa bicykluje na Záhorí? Dobre, výborne. Ja som zo Studienky, tak tam sú pekné trasy. Je pár cest tých pekných, na ktorých sa dá bicyklovať. Aj sú tady horské terény, takové menšie v týchto, ale v tomto regióne, ale dá sa. Záhorie je velice príjemné, lebo je tu rovinka, sú tu pekné lesy, jazerné plochy, teda
takže ja veľmi rád jazdím aj tuto na okolí. Záhorie sa nedá zúnovať, lebo každým týždňom, každým vlastne tým obdobím je zmenené. Teraz je také to jarné počasie, takže už teraz pomaličky kvitnú a už tie púčiky sa objavujú zelené. Bicyklujem už, dá sa povedať, od malička. Veľmi ma to bavilo ešte za mladá, teda mám rada aj cyklistiku, aj teda rôzne iné športy som robil. Ale mám rád teda samozrejme aj cestovanie. No, mal som takú 25-ročnú asi prestávku, čo som sa nevenoval takmer žiadnemu športu. Snad len taký televízorový nejaký som prevádzal. A posledné 4 roky po nejakých operáciách som zistil, že znovu dobre aj športovať a hlavne sa venovať tejto cykloturistike aj teda spoznávaní týchto, ja už povedal, cudzích štátov, tých historických pamiatok. Zanechal som bicyklovania, keď som bol mladý preto, lebo však došli aj iné starosti. V prvom rade teda bol som mladý, tak som chodeval za dievčatmi a šeli kde takto do kina, že a motorku som mal, takže som lietal na motorke. Potom som sa oženil a deti prišli, že stával som dom, takže potom som sa vlastne k tomu vrátil až teda po týchto zdravotných problémoch. Ja som vlastne objavil to, že cyklistika sa dá s tou turistikou a vlastne s poznávaním spojiť. A by som povedal, že to je niečo ďaleko lepšie, ako teda poznávanie autom alebo nejakými dopravnými prostriedkami, lebo vlastne upevňujem si zdravie, zhadzujem v zime nabité kilogramy, čo teda mám naviac. Že? A na bicykli je to úplne iný kontakt s tou prírodou, kontakt s ľuďmi, že keď človek zastaví, môžem hocikedy zastaviť autom, si to všimnete rýchlosťou a keď je niečo aj pekné, tak kývnete rukou a teraz sa mi nechce stúpať ani na brzdu. Ja som pred 2 rokmi podnikol takú dlhšiu túru, takú cestu. Vlastne to začalo tak, na Vianoce dávali v televízore žandára zo Saint-Tropez a predtým rok dozadu som bol so synom na riviere, teda zase v Chorvátsku. No a tak syna to trošičku upútalo, nemal dobrý bicykel. A tak mi náhodou spomenul, že do toho Francúzska, do Saint-Tropez, sa tam ako mu ľúbila vlastne to Saint-Tropez v tom filme a že či by sme tam nemohli ísť, že koľko je to kilometrov. No ja hovorím, čo ja viem, ale 900 som tak nahodil. Keď ja treba na to sadnem, tak ledva udržím ten balans, lebo ono predsa len to má aj váhu a je problém s tým vyhýbať jamám, alebo teda držať sa popri tej ceste po krajnici. Že syn už tiež nemal nejak dobrý bicykel, ani sa mu nechcelo, tak som nakoniec išiel sám. Bol to pekný výlet, lebo potom som sa vracal cez provinciu, cez Canyon Verdon a cez švajčiarske Alpy zas pod Matterhornom a Chamonix samozrejme, Albertville, no a k prameňu Dunaja, potom do Nemecka. No a popri Dunaji vlastne cez Nemecko a Rakúsko domov. No. Bolo to vtedy 3200 kilometrov. Po tých pár kilometroch si tak zvykne to telo už vyrovnávať ten balans a držať tú váhu, že dá sa s tým dosť schopne potom už manévrovať. Horšie je teda do kopca musím tú váhu vyťahnuť a zase z kopca, keď idem, tak zase mi to napomáha, že tých 50-70, koľko razy idem z toho kopca bez problému. Minulý rok som si znovu pridal trošku pár kilometrov, lebo som mal sen vlastne dosiahnuť polárny kruh a hodne som čítal aj, že hlavne českí cykloturisti
dosiahli Nordkap, severný mys v Norsku, tak vlastne je to najsevernejšie miesto Európy. Bol to pekný výlet a hovorím, zas by som to neabsolvoval autom, lebo autom je to za prvé o hodne drahšie. Minimálne 5 krát by mňa to vyšlo. To je takú rodinu 100 000 minimálne, takýto výletík. A mňa to vyšlo, dajme tomu, okolo tých 20-24 000. Všetko, vlastne celý tento pobyt 50-dňový a som videl kus sveta a krásne zákutia, či už Norska, alebo aj v tom Fínsku, že z toho auta sa to nedá tak spoznať. Dá sa s tým vlastne prejsť, vydržať počas 50 dní, s tým, že teda potraviny si veziem vlastne všetky. Veziem si stan, taký maličký, 1,70 kg. No, veziem si náplne propanbutanové, mám malý varič, taký plynový, VAR 2, veľmi dobrý, pohotový. No samozrejme karimatku, spacák. Boli sme inak dvaja. Mal som kamaráta ešte zo Žiliny, Ivana, tak sme sa tak doplňali, on vedel aj dobre anglicky, takže ja zase som mal dobre naplánovanú túto cestu, tak po tej praktickej stránke som vlastne riadil tú cestu. No, ľutujem, že nás doteraz učili len po rusky, ale tak jak samouk som sa niečo naučil nemecky, takže ja mám už takú teda teóriu, že vždy v týchto krajinách s dobrými ľuďmi sa dá dorozumieť. Do Maďarska sme kedysi chodili, tiež sme nevedeli maďarsky a dalo sa tam dovyprávať. No toto leto práve chystám takúto cestu, kde by som tú angličtinu potreboval viac než snad jedlo, lebo je to britské ostrovy, kde by som chcel precestovať. Tak je to takisto veľká cesta, aj keď je to bližšie, ale pobrežie tejto Británie je dosť členité, takže nabehlo mi tam viac ako 8 000 kilometrov. No a tým, že strácam aj ja kilogramy, aj teda kilogramy potravín sa mi míňajú, takže dochádzam o hodne ľahší. No, minulý rok to bolo 20 kilogramov, čo som stratil v tej Škandinávii. Určite každý z vás má svoju obľúbenú cyklistickú trasu v blízkom okolí domova, na ktorej nielen získava kondíciu, ale aj za každým vychutnáva všetky krásy cyklistiky. Možno už poznáte na svojej trase každý kameň, každú zákrutu a predsa aj za každým iná. Iná je napríklad už len tým, odkiaľ fúka vietor. O tom určite nemusím nikoho dlho presviečať. Inak ju vnímate, keď za brieždenia vyrážate s čerstvými silami na výlet a inak keď sa za somraku na rezervu plížite domov. Hádam, najkrajšie sú cyklistické trasy na jar. Aspoň na záhory, určite. Boli sme v Malackách dve také partie cykloturistické, viacej menej jedna čisto cykloturistická, druhá taká turistická a po určitom čase, proste po nejakých 10 rokoch sa to všetko spojilo dokopy a odtedy jezdíme spolu. Človek si hľadá za celý život tú svoju správnu partiu. Nerad jazdím sám, takže tá partia, to je to veľké plus, ktoré tady je, že človek sa spojí, zavolá niekomu a sa dohodneme po obede, keď je teplo. Tých 50 sa dá ešte vždycky urobiť. Takže... Prakticky som stále najmladší,
čo teda veľa tu zneužívajú, že to je najmladší, aj keď som tu viac menej jeden z tých služobne najdlhší. No ale tak je to partia, ktorá dá za všetkých ruku do ohňa a baví ma to. Baví ma to, jazda samozrejme aj rýchle, aj pomaly, aj dobre, aj zle. Ja s kamarátmi jazdím veľmi rád, lebo je tu dobrý kolektív. Ja som s nimi prakticky 4. rok, čo tak jazdím s nimi. A Záhorie samo o sebe je pekná krajina. Na Záhorí je tu pekne, no tak máme tu roviny, takže není to až také náročné. No ale keď potrebujeme trocha nejaký náročnejší pohyb, tak si vidíme na tú babu, trebárs Pezinskú. No a tam už je, čo treba ukázať. Takže. Keď fúka vietor, jak na Záhorí, fúka vietor dosť veľký, po väčšine vždy, čo teda není sú zo Záhoria, tak nadávajú na to, že je tu strašne veterno, tak po väčšine, že ten vietor je, tak samozrejme, poďme mladí dopredu. Aj keď by tu boli druhí, ktorí sú širší, väčší, silnejší telovo, tak je to iné, teda keď sa ide v partii, v balíku, že človek si sem tam aj odpočine. Ja keď idem sám, tak to musím ťahať všetko na vlastné nohy, na vlastné sily. Či je protivietor, alebo teda už do kopca, tak tam si idem za svoje. Ale s chlapcami jazdím rád, lebo je aj sranda. Okrem toho, že si teda pomáhame v tom balíku, že sa ťaháme. Kedysi sme jazdili dlhé túry, non-stop jazdí trebárs Trnava-Tatranská Lomnica, tak ale to už musel mať každý najazdené okolo tých 3 až 4 tisíc kilometrov v tej sezóne. No a to bolo 333 kilometrov, sme to robili, dá sa povedať asi 5 krát po sebe. Takže sa chystáme v tomto roku na Dubník, na cykloturistický zraz, na jednu akciu okolo Tatier, cez Poľsko z Nižnej. No potom obyčajne organizujeme vlastnú akciu, 1, 2, takže po minulé roky na Balatóne, okolo Balatónu, Norsko, Švédsko. Ja toho moc nejezdím, ja tých 2500, možno do tých 3, ale sú tu aj, ktorí majú 5, 6 a to náš lev, ten má aj 10 000, takže je to pomerne veľký rozdiel, ale som spokojný. Keď spolu cestujeme takýmto spôsobom, táto partia, takže sa zažije kopec všelijakých veselých zážitkov, aj smutnejších, keď sa popadá, ale popri tom, keď sa ešte aj niečo oslavuje, takže vždycky je niečo na veselo. Ty ma vždycky milíš tam. Tak to je na dnes všetko. V sezóne, to znamená až do konca októbra, sa na televíznych obrazovkách budeme stretávať každý mesiac. Najbližšie už 28. mája. Dovtedy sa však určite stretneme niekde na cyklistickej trase. Dovidenia. Thank you.